Zdravím všetkých poslucháčov alebo sledovačov kanálu YouTube. Konečne mi to prišlo. V krátkom čase som sa rozhodol kúpiť si elektrický skúter. V rekordnom čase prišiel, trvalo to menej ako 2 dni. Od kúpy až po dodanie domov. No a teraz je čas na unpacking. A tu je trošku vidieť Y600 EU. A tu je ešte Y600 color black. A tak ďalej a tak ďalej. Ešte zatiaľ nikto neurobil naň recenziu v slovenskom alebo českom jazyku. O to viacej recenzií je v zahraničných, hlavne teda v anglickom jazyku. No ale vonku nám začína pršať, takže ja sa s touto mašinou presuniem z garáže dovnútra, aby sme proste to rozbalili a potešili sa z kvality. Takže idem ho zobrať. Takto. Ťažký to je hovedo. Potom keď mám filmovať. S tou kamerou, keď je sem. No, tak je krabicu, mám tu zavadenú. Vynikajúca. Trošku dobre, musím to boli rušenie. No a môžeme začať samotným packingom, ako proste prvým krokom recenzie. Takže predtým, ako začnem unpacking, trošku preskúmame krabicu, čiže je to Angry Y600 model. Tento model zatiaľ ešte nebol publikovaný v slovenskom ani českom jazyku na webe, lebo predtým som vlastne si vyberal, že aký skúter si kúpim. Dlho som rozmýšľal o jednom type Kugo, G2 Max, myslím, sa volal. Ten bol o niečo, no o dosť drahší ako tento, ale veľa takých pre mňa dosť závažných vecí mal na recenzii. Teda ten má české recenzie, aj slovenské recenzie, ale proste mal isté veci, napríklad ako je jerking pri akcelerácii, čiže to znamená silné trhnutie, no a dokonca 110-kilový človek s tým mal problém, že ho to vlastne, že ten skúter sa mu skoro podtrhol, takže tam ten software ako si není dobre vyriešený. Tiež mal také ako mechanické problémy, no a aj keď som ho veľmi chcel, ale potom som vlastne pozeral recenzie na tento Angry Y600 skúter, tie však v slovenskom ani v českom jazyku nie sú, takže ja budem prvý, kto to bude recenzovať. No a preto som sa aj rozhodol, že to dám v slovenskom jazyku na YouTube. Veľmi málo dávam, ako publikujem v slovenskom jazyku, lebo skorej je to pre zahraničných majstrov, také moje domáce práce, alebo proste zlepšováky a tak ďalej, tak skorej tie kutilské veci dávam, publikujem v angličtine. Ale v tomto prípade vlastne nemá zmysel v angličtine, lebo tento skutér je vlastne, teraz som sa tu dočítal, že Design in California, čiže to, čo som ja vlastne pozeral na YouTube, tak nebolo anglického pôvodu alebo z Británie, ale pravdepodobne z Ameriky, zo Spojených štátov amerických. Ťažko to proste spoznať, lebo nemal som toľko času surfovať a vlastne skúmať, že kto to publikuje a skadiaľ ten človek je, lebo som si chcel už rýchlo kúpiť teda nejaký skúter.
Takže pravdepodobne tento skúter je navrhnutý v Amerike a samozrejme vyrábaný v Číne, ale mal som z neho z tých recenzií užívateľov dobrý pocit, že je to dôsledne vyrobený produkt, síce s menším výkonom, má iba 600W motor s maximálnym špičkovým výkonom krátkodobým 800, tuším 30W, ale nemá proste také, alebo má vychytané také veci, ako je trhnutie pri akcelerácii z nulovej rýchlosti a tak ďalej a tak ďalej. No, či má vychytané, to vám poviem, lebo to pôjdem v konečnom dôsledku aj vyskúšať, ale vonku nám teraz prší, takže máme dostatok času na rozbaľovanie, lebo rozhodne nemením, keďže som na skutri ešte nikdy nesedel, ani som s ním nejazdil, ani s mechanickým, nie to ešte s elektrickým, takže nemením sa niekde vytrieť hneď v prvej minúte novým skutrom, hej. Takže tento skúter stal vlastne 490 eur, ešte mi dali 5 eur nejakú introduction discount, takže 485 eur, takže nebol to nejaký, no, či bol, či nebol veľký peniaz, to je ťažko povedať, ale má dojazd 70 km, pokiaľ sa dobre pamätám. Dá sa vlastne veľa cez budík, no je to vám budík proste cez tie ovládače, sa dá veľa vecí predprogramovať. Takže tento skúter sa mi tiež páčil, že vlastne na internete je veľa informácií na YouTube od užívateľov, že ako sa dajú vlastne cez menu alebo cez servisné úrovne ovládacieho displeja dostať sa teda dá do riadiacej jednotky a tam sa dajú mnohé veci naprogramovať. Taktiež som zvedavý na to, akým spôsobom má riešené PWM riadenie, čo je vlastne riadenie trojfázového motora, lebo viete asi všetci, že tieto elektromobily všeobecne sú vybavené trojfázovými motormi, ktoré sa riadia pomocou frekvenčných meničov. To sa volá to riadenie, ten princíp, tá metóda sa volá PWM, Pulse Width Modulation. No a tá Pulse Width Modulation musí mať isté parametre, aby napríklad jednak teda nepískalo to riadenie, nerobili sa tam nejaké rezonančné zvuky, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že poväčšine, keď to nejakým spôsobom podivné zvuky vydáva, tak to nie je optimálne a dochádza tam k veľkým stratám v rámci premeny elektrického pola na magnetické toky. Čiže nie je to riadenie vhodné pre ten daný motor. Vždy sa to musí akoby skalibrovať, zosynchronizovať. No ale hlavne v prvom rade to musí byť ten frekvenčný menič kvalitne dizajnovaný. No a potom vlastne aj ten dojazd je ďaleko vyšší, spoľahlivosť, životnosť toho celého zariadenia ďaleko vyššia, samozrejme aj batériek, lebo ich nedobíjate tak často a má to teda aj bližšie k tomu teoretickému dojazdu. V tomto prípade je dojazd 70 km, samozrejme, že budem rád, keď to dve tretiny bude mať dojazd reálny, ale to mi úplne stačí, keďže sa presúvam len moja maximálna vzdialenosť, ktorú budem vlastne prekonávať týmto vozítkom elektrickým, tak bude v jednom smere, ja neviem, koľko je to, 26 km. No, tak skoro to asi ani nevydá, ale tamto potom môžem dobiť, keďže nabíjačku si môžem brať so sebou, nie je asi zrejme ťažká. No a potom vlastne v druhom smere ďalších 26 km po krátkom dobití. Tam som sa vlastne dočítal, včera mi prišiel manuál do mailu, čiže po zakúpení a vyplatení toho vozítka som dostal manuál v slovenskom jazyku a tam som si už prečítal, že baterky sa síce majú nabíjať, až keď vychladnú, ale uvidíme, že nakoľko sa zahrejú, lebo tiež to nabíjanie trošku dlho trvá. No ale uvidíme, že ako to bude aj s kilometrami. Má to vlastne displej, ktorý vám zaznamenáva, ukazuje vlastne stav tej batérie, toho akumulátora, čiže sa dá veľmi dobre odhadnúť, že či ešte je šanca s tým dojsť aj cestu nazad, alebo už není. No a tiež asi zrejme to aj od rýchlosti bude dosť závisieť, takže ja nemením na tom nejak prekračovať 25 km. Uvidíme. Neviem, nesedel som ešte na tom, takže poďme to teda odbaliť, nech to dáme na nabíjačku, lebo predpokladám, že... Takže to poďme odbaliť.
porozumne v obálke, neviem, či je to vidieť, lebo aha, to moja kamera, teda nie je žiadny zázrak. No, tak toto dáme. Čiže v takejto žltej obálke je neviem čo, nejaké predpokladám, že nástroje. Niečo tvrdé tam je, takže to takto odbalíme. Nožíkom značky Solingen. Ten už sa nevyrába. Táto firma už asi skrachovala, ale sú to veľmi kvalitné nože. Ja len kvalitné veci mám doma. Ja žiadne smedy neskotím. No. A takže kábel. Takže je to celkom zaujímavé zistenie, že kábel nám zabalili do špeciálnej obálky, ktorá je možno drahšia ako ten kábel. No v podstate to môžem zahodiť tú obálku. Na kúrenie. No. Teraz otázka je, že ako to vybaliť. Teraz pozerám, že je to opačne naklopené. No, tak čo s tým urobíme? Ono to nie je opačne naklopené, my sa to takto má asi zrejme vybavovať. Alebo, no, alebo keď som to prevrátil, tú krabicu, tak vlastne to vysypem z toho, že áno, že a to by som aj teoreticky mohol tak urobiť. Že držať. Dobre, takže sa to vydarilo. Torta z piesku vydržala. Dobre, vynikajú, to tu nám ostali aj elektrostaticky nalepené guličky, takže ani moc vodeho som s tým nenarobil. No, mierne je to popraskané, ale však to môžeme tomu vyčítať. A teraz je zase nejaké koleso hore, tak teraz neviem, či to mám v dobrom smere alebo v zlom smere. To už nikto neznáje. No kolesa sú teda riadne veľké, to tam teda poviem. No, ja to skúsim odrezať, lebo už aj tak asi s tým už môžem urobiť. Takže to stále postave. Maximálne to. Musím musieť manúvať, toto zahodím. Regel nenarobil. Hej, vyzerá to, že je to naopak. Celé tam. Vyzerujem kotúčovú vrchu. Krátka, keď sme to dali akože takto zle šako, myslím, že sme tým nič nepokazili. Že áno, to nemá kde vypadnúť. Toolkit. Trošku taký už, ako by som povedal, že tak už má tú prepravu nejakú za sebou. Hej, čiže tam sú klasické všetky tie kľúče, plus sú tu 4 šroby, ktoré sú na tú sedačku. Keďže teda ešte model, ktorý som chcel, alebo taký zásadná feature pre mňa bola, aby to malo sedátko. Lebo neviem, že či je to pohodlnejšie, alebo není pohodlnejšie, ale keď už tam je, tak je dobre, ako chcel som, aby tam bolo. Hej, keby sa mi dobre na tom, že sedelo, tak aby som mohol aj po sediačky ísť. No a tu sú teda kľúče, tieto sú z pozinkovaného materiálu a tento malý je z nereze priamo.
A tu ešte máme nejaký ešte stredný, takže no, všetky možné kľúče sú tu. No, pekne taštička tam je. K hentomu bol taký celý taký ansábel, ale to sa dá kúpiť, takže. A ja mám svoje špeciálne nástroje. Takže tuto nevidíme. Je to vidieť, dobre. Takže tuto vidíme v podstate samotné zariadenie. Možno by stálo za námahu. Takže áno, malo to byť takto, lebo toto je baterka. Hej. No, tak stalo by možno za námahu to celé pozrieť, že čo tu je všetko. Hej. Čiže tu je ten zadný nášlapník. No, môžem povedať hneď prvú vec, že nie je to až tak celé z alumínia, ako to všetci popisujú, lebo to dľa váhy už cítim, že toto je napríklad klasické železo, hej. Alumíniové sú iba tieto. No to, aha. No to je zaujímavé toto. Akože to nedošrobovali, alebo to schválne tak nechali povolené. Môžem aj kameru držať, takže ako to robíme. No, tak to nepôjde. To je veľký kríž teraz, kamera nefunguje. Teda tá kamera funguje vlastne, ale nemám tu pixelovku. To je veľký kríž pre mňa, lebo to všetko musím sa... Aha, dobre, takže toto je schválne tak urobené, není to nejako zakusnuté, to šroby. Je to len kvôli tomu, aby sme mohli nasadiť axiálnom smere, aby nám pasovali tie diery do týchto predvrtaných otvorov, takže vidno, že to je už taká celkom profesionálna robota, že už toto samo o sebe svedčí, že detaily sú spracované, sú pripravené proste. Hej, to dáme semok. No trošku taký dent tu je, ale však to bude po prvom páde viacej. No toto je vlastne ten motor. On to má nejaké tvary sa, že Vinko to má nejaké ten motor, alebo nejaké sériové číslo. Ten motor teda je, má ako šasy z hliníka, lebo on sa musí uchladzovať, takže tam je to viac menej také pokladané. Tie pneumatiky sú riadne teda tuhé, tvrdé a majú šlajfik, takže ich potom hneď dofúkame. No, to by sme mohli aj teraz, ale no, tie sú tak tvrdé. Tie zaujímavé, že z výroby zrejme boli dofúkané. No a 345 kilopaskalov, 50 PSI. Takže ideme sa možno na ne pozrieť. Kto teda, to sú riadne tvrdé. To vyzerá, keby tam bol betón naliatý v tom. Takže je jasné, že to aj nejakú váhu unesie. No a toto je tiež železo. Tieto tlmiče, ja som osobne chcel ten stredonábojové odpruženie od toho Kuga. Oni vlastne robia také tie stredonábojové motory. No, ale proste to Kugo sa mi vo veľa veciach nepáčilo. Tak nakoniec teda vyhrala to táto motorka. Takže takýto kompresorik som si kúpil z Vevoru, veľmi dobrá vec. Lebo to je aj powerbanka veľmi výkonná. Dvakrát mi to nabije mobil. Ale ja teraz nechcem nabíjať mobil, ja chcem niečo. Nie, toto chcem, tento menu, áno. Takže aby sme mali PSI, 31 PSI, oni tam udávajú, že 50 PSI, ale to je asi maximálna. Tak ja neviem, koľko to má byť nafúkané, no však uvidíme. Dáme 40 PSI, hej. Akože keď 50 vydrží, tak 40 by malo byť OK. Sa mi to zle robí jednou rukou, keď musím v jednej ruke držať kameru. Toto je
skutočne dobrá mašina. Aj, aj tak to má 43 PSI, takže to asi má tých 50. Takže dáme niečo, ja viem. Čo tam mám mať 50? Et. Max load 85 kg. Aha, takže musí to mať 50, aby to vlastne 85 kg na jednej osi, čiže 160 kg na dvoch. Takže dáme tam kľudne tých 50. 50 to je asi... Dobre, to celkom rýchlo dofouklo. No, to zase tých 5 PSI sme strátili tým uzatváraním. No. Ale tak vidíme, že to je proste pneumatiky, aj to všetko z tej prvovýroby je poctivo pripravené. Tú druhú, ja neviem, či ju treba fúkať. Neskôr siahneme pro manuále a trošku si poštudujeme manuál na počkate. No priatelia, takže ja vás zdravím. Momentálne som to prepol na mobilný telefón, lebo predsa kamera za 19 eur sa nemôže rovnať so špičkovým mobilom za 180 eur od amerického výrobcu Motorola. Hej, tam ako vidno, že tá Motorola je kompatibilná plnohodnotne s takto čítaním manuálu, nemá s tým problém. Takže sa vrátim k tej tabulke. Teraz už tam budeme, jej, to je fantázia, to je ako keby by bola živá tá tabuľka. Takže basic parameters, body material, píšu, že je to hliník. No, nie som si istý, mne to pripadá ako... Ale je to také, no bude to umelina, alebo je to hliník, lebo určite to není železo, lebo je to nejaký odliatok proste. Nie je ten materiál, vidíte. Ja bych skôr povedal, že je to umelina, no však aj takto budeme musieť jedného dňa rozbaliť. Je to studené, ale no ja neviem, ale... Je to hliník. Je to normálne eluxovaný hliník. Tak toto je... To som ešte nezažil. To je normálne eluxovaný hliník. Ty vole, no trošku je to tu také niekde zacapkané, ale však to je akože výrobná vada, no. Ale na to všetko zatiaľ som veľmi spokojný. No a teda poďme späť k tej tabuľke. Takže... Je tu, že body material z hliníku, teda váži to 26,5 kg, maximálna rýchlosť a tak ďalej, 70 km dojazd, a tak ďalej, nabíjačka 2 ampere nám dáva, 48 V vlastne primárny zdroj energie, 600 W bezkevkový motor, bez komutátorový, 600 W a 500 nabíjacích cyklov to vydrží. No to je dosť málo 500 nabíjacích cyklov, ale uvidíme. Uvidíme. Hej, tuto máme teraz nabíjačku. OK. Takže sa pozrieme na nabíjačku. User manuál, Lion Battery Charger, dobre, aj Durch separátny. Takže, a toto je zaujímavé, lebo jeden kábel, aha, toto je priamo americký, si predstavte kábel, a už teda chápem, oni vlastne pre Európsku úniu to prebalujú a dávajú tam náš kábel. Takže toto ešte nemám v zbierke, tento americký kábel, takže sa mi celkom hodí do mojich zbierok. Takže pokračujeme. Ja som si bol zobrať rukavice. Ja som nebudem zaparkovať ten mobil, ja neviem kde. Takže na chvíľu takto zaparkujem. Dobre, môžeme pokračovať. No, takže tuto máme ten samotný nabíjací zdroj. No tak je to celkom pekná kráva. Že áno. Mm-hmm.
Čiže má to aj, ale ten dizajn, bože, však zase ukazujem niekde inde tým modelom, aby ten dizajn je celkom impozantný, lebo má to aj štekliky na stanie a má to veľmi, veľmi pekný dizajn. Dokonca sú tam popísané aj tie zásuvky, že čo je, hej. A budem sa ďalej o tom zmieňovať, zatiaľ si to len takto pozrieme. Made in China, Shenzhen, manufacturer, ok, takže to je kompletne made in China, made by China, designed by China, when charging, red light when charging. Toto sa mi ľúbi, že green light when fully charged, všetko je tu napísané, čiže vy máte celý ten manuál tam. No. Takže poďme sa na to pozrieť, hej. Je to veľmi dobré, veľmi stabilné, elegantné. A tuto je veľmi pochvalné z mojej strany, že je tu vlastne celkom taký profesionálny oceľový konektor, dokonca demontovateľný, ježiš, ja to zase inde ukazujem, demontovateľný, čiže nie je to nejaké zaliaté, že by sa vám to vlastne odpravilo a tým pádom s tým nič neviete urobiť. No a toto je vlastne ten charging port a ten je tiež celokovový, takže toto je celkom akože, no priatelia, tak vybalil som to z toho polystyrénu, ale ešte som to celkom akoby neroztiahol, lebo poďme sa pokochať na to architektúrou. Čiže začnime, ja si musím nasadiť rukavicu, aby to vyzeralo trošku profesionálne, takže ja vám to takto dám na detail teraz. Úplne, že makro detail, ktorý teda tá kamera nemá. Ona má, ale nemá to zapnuté. Toto je špičkový mobil, ktorý, dobre, ja na špičkové veci mám doma. Takže tuto sa poďme pozrieť, jednou rukou rozbalovať, to je kríž, ten vierte, ale dá sa. No, ja chcem ukázať toto, ten dizajn toho sedačka, že ten dizajn, na to, že je to akože lacnejší model, ako bol ten Kugo, hej, tak ako ten dizajn sa mi velice páči, že ono to má takéto vetranie, hej. Je to v podstate, to sedátko je z veľmi kvalitného materiálu, hej, nezabudli samozrejme ani na značku, aby sme všetci vedeli. Pekne sa mi páči ten ich znak, taký ten škorpión, alebo neviem čo to je, akýsi proste ich znak, celkom taký, že pôvodný. Nezabudli ani na reflexný element vzadu, to sa mi tiež páči, že proste všetko je to polepené, trošku to možno nedrží, ale už človek si kúpi náhradné, že áno, lebo nemá záujem, aby ho niekto proste zrámoval niekde, hej. A toto môže byť celkom také efektné, takáto vec. No a teraz sa pozrieme na toto, že tuto to odprúženie je riešené, ježiš, ja neviem, kde ukazujem tú kameru. To odprúženie je riešené takýmito pomerne tvrdými gumami, hej. Ale proste je to celé, je to dizajn, hej, to je časť brzdy, hej, to je úplne, že to som ešte nevidel, takýto detail, hej, všetko je to akože také dosť robustné, hej, lebo keď si zoberiete moju ruku, hej, tú brzdu proste, hej, proste to teleso tej brzdy, a ono to dokonca ešte prišrobované tam, čiže to není len nejaká nálepka, nejaké pozlátko, takzvané to klasické čínske pozlátko, ale je vidno, že je to všetko dômyselne urobené. Hej, tu je taký veľký binder, tak ten ja strihnem tak, aby mi ešte ostal, lebo to ja ešte 5 krát viem využiť. No a teraz si pozrime trošku, keďže ja som fajnšmeker detailov, ale to by som mohol asi odbindrovať najprv. Lebo toto vám chcem ukázať, že ja som sa bal týchto guča káblov, hej, keď som to videl, proste guča káblov. A zase to zle ukazujem na to. Ale pozrime sa, jak je to všetko precízne urobené, jak sú tie káble povyvádzané a porozdvojované. No, takto, hej. No a toto vlastne, tuto sú dokonca také, a to sa dá rozpojiť ten konektor, či to je len také, že, počkať, ja si musím, no nejako si to musím urobiť, asi takto. No na to zaujímavé, či to vyzerá, že to je akože aj rozpojiteľné, a neviem to, či budem to radšej rozpájať, lebo aby som to neroztrhol. No,
Hej, nebudem to rozpájať, ale vyzerá to, že sa to dá proste odpojiť z tých proste jednotlivých akoby riadiacich a informačných displejových jednotiek a dá sa to vlastne v prípade, že to rozbijete, vymeniť, ale samo o sebe je to veľmi kvalitný, vyzerá veľmi kvalitný ABS plast, srovnateľný s automobilovou kvalitou. No a tuto máme vlastne tieto gripy, čo sa mi tiež ľúbilo, vlastne sú také dynamické tie gripy celkom. Hej, až moc by som povedal, že prefajnšmerkované. Samozrejme, Američania majú všade všetko popísané, nejaký warning je tu, hej. To sa mi tiež velice páči, hej, takéto veci, lebo ja si to rád prečítam. Improper riding can cause falling severe casualties. Áno, no to vieme. Ride electric scooter based on your local laws. To tiež vieme. Wear helmets and knee pads. No to ani nemám, teda helmu mám nejakú, ale knee pads nemám. Tak ale nemením. To je zase na tom. No a teraz tuto si napríklad zoberme, že toto som ešte nevidel, že takéto guferá, hej. Toto je vazelina, to nie je doškriabané, aby ste si nemysleli, či je to doškriabané, pardon, je to doškriabané. Čiže to je také trošku nedoleštené, ale dôležité je, že je to pochromované hrubo, takže by to nemalo hrdzavieť pri nejakej vlhkosti. Ono samozrejme, že nemôžeme od tých tlmičov očakávať, hej, nejakú kvalitu. Neviem, či sa dajú vôbec nastavovať. Nepozeral som, hej. To uvidíme časom. No toto je vlastne, či to nie je tá krytka, neviem, to asi nie je tam tá krytka. No, proste tak. Tie blatníky, som prekvapený, že sú celkom fakt mohutné. Sú tam prichytené dvomi šrobmi zvnútra. Hej, to svetlo, no tak to je štvordiodové. Neviem teda, aké typy diód sú tam, no tak asi Boh vie, čo to tam nebude, ale musíme to rozsvietiť napokon, to nerozsypalo. No lebo tu mám dlažbu, to nemôžem hocičo tu si dovoliť robiť s tým. Ale poďme to rýchlo postaviť. Aha, ešte som chcel tie klieštiky cvaknúť. No to zase musím vypnúť asi, alebo nemusím. Počkať. To možno zvládnem. No, takže poďme si tie klieštiky. A tuto si to musíme cvaknúť takým spôsobom, aby sme ešte vedeli zvyšok tej binderky využiť. Zase to inde filmujeme, čiže takto si to cvakneme. No a tým pádom sa nám nejakým spôsobom získali kľúče. Čiže kľúče sú dva, ako k automobilu máte dva kľúče. Hej, a tuto je ten kľúčový zámek, ale ja to nebudem spúšťať v takomto stave, nebudem s tým otáčať. No, dobre, to tam len dám, ale teraz to idem zdvíhať. Na to potrebujem dve ruky, dve zdravé ruky, najlepšie mať na to. Takže ešte skúsim rád, že či toto nejak vieme, no tak toto je veľké prd tu vidieť. Ja ešte tam skúšam, tak to si to skúsim dať. Aha. Mohlo byť dobre. To by sme mohli niečo vidieť. No. Takže dúfam, že neuvidíme nejaký veľký crash. Takže toto je nejaká poistka, hej, neviem, či to tam je vidno na tom telefóne. A toto je takto odistená, ona je vlastne bajonetovo konštruovaná, je to všetko akože také celkom silné. No a neviem, ja by som povedal, že ak to pôjde, či sa pozriem, či toto niekde nedrží. No, aha, takže toto treba zatlačiť. Je to ináč ako dosť mohutná konštrukcia, som sa obával, že to bude také labilné niečo. Teda to by sa to nezbortilo. No, takže vidíš. Treba toto s tým posunúť. Nie. Toto netreba. Tamto musí zaskočiť, dobre. Takže to znamená, že to musí len riadne jedno. Dobre, no nechcem to zničiť, nie na poprvé, lebo... Nech to skúsim.
pozriem asi na YouTube, či mám na to vyvinúť väčšiu silu, lebo sa mi... Ešte to skúsim raz, lebo tam je taká prížová hmota, že by sa to až... No tak toto sa mi už nezda. Už to ide, ale dobre, je to tak, jak robím, takže už to tam ide. Takže je to tak, aby to bolo pevné, tak je to... Dobre, dosť stúha sa to musí zacvaknúť a potom tu máme tento bajonetový zicher, to keby sme náhodou na to šlapili, tak vlastne ten bajonet nám vysunie taký boldík a ten boldík nám nepustí vlastne túto dole. No, tu je niekde aj stojane. Na druhej strane som do okolnosti, takže už to máme stýčené, jak sa povedú to. Poďme sa teraz pozrieť na ten stojanek. Ešte dokonca si predstavte, že ešte tu dali. Aha, vy to nevidíte asi zrejme, lebo ja som tam... Počkaj, čo bolo vidieť vlastne v tom videu, ale no, časíka bolo vidieť. Tu je dokonca ešte aj tie silikónové kravinky na vlhkosť, hej. No. A čo teraz? Čo teraz? Ja som to chcel najprv pripojiť na nabíjačku. Takže teraz to urobíme tak, že ja to teraz v rýchlosti pripojím na nabíjačku. Lebo chcem to mať dobité, jak sa ľudom povie. A potom s tým budem špekulovať, ono sa to môže nabíjať. Pokiaľ ja to všetko porobím a poriešim, lebo tam sa to musí nastaviť hore. Takže si to dám na nabíjačku. No. Máme čas, už máme po robote, takže môžeme to dať na nabíjačku. Ono to v podstate aj dosť elektriky vycucne, ale vždy je to lacnejšie ako si kúpiť BMW 5. radu X5-ku a jazdiť na ne za 16 litrov na 100 km. No, na to proste nemám, takže skúsim to, že nikde vystrelí tá nabíjačka. Dobre, vlastne neprečítal som si manuál, ale dám to normálne klasická vec, ktorá niečo aj vydrží, nejakej dlhoslovnosti, že to vydrží. No, ale neviem, či som to tam nemal, ale však to je dobre ochránené. Takto sa to tam dá, tak by trebalo aj... Zobrať toto. Takže ono sa to vlastne zmenilo na červenú. A je to vidieť na tato, na ten telefón. Nie je vidieť na tom telefóne. Je to červené, ale je to červené proste. Hej. Teraz je to vidieť, je to červená farba. Trvalé svietiaca červená farba, ktorý sa to vlastne dobíja. No. A my budeme pokračovať. Hej, teraz sa trošku akože pokocháme na to, že aj napríklad tento zadný blátnik, on je veľmi, veľmi kvalitný. Proste tá hrúbka toho plastu, ako niekto nemá ani narazník na aute taký, hej. No, teraz tieto prasiatka si pozrime, no tak tie prasiatka, to je tiež akože celkom cool design. Hej, je to proste, je to úplne, že... A čo, zoom, tam je nejaký zoom, nejaká značka zoom. Zoom, hej, vidíte to? Vidíte? Zoom. Tuto sú nejaké tlmiče, no tie tlmiče sú pekné, dizajnové, hej, páči sa mi, to je to z hliníku. No, hrúbka toho disku brzdiaceho je celkom slušná. Je to fakt slušné. A čo som si všimol trošku, že tuto napredu, to možno bude treba doštelovať. Teraz. Lebo vidíte tú medzeru, ale vyzerá, že tá medzera je symetrická už teraz, hej. Že sa to vyrovnalo normálne. No tak počkať, tak ja to skúsim. Ja to takto dám, ja to skúsim nadvihnúť. Je to vzadu mi šúchalo? No poďme, toto je paráda, to je úplne ide ako po masle, hej. Ja, ale to možno, ak bolo všetko skiepené, tak aj tie brzdy boli zaseknuté, ale... No a nie, vzadu to šúcha.
vzadu to šúcha, lebo tu vzadu vidíme, že ten jeden, tá jedna doštička, no neviem, jak to nafotiť, lebo mňa kolena bola aj všetko. Aha, tuto má medzeru, ale tuto nemá medzeru. Čiže tuto vzadu, táto zadná je trošku problémová, ale čo? No, nič to. Tuto vidíme, priatelia, že tu sú šroby a tu je proste oválny otvor, hej? A dokonca toto je aj trošku tak, akože je drbnuto dané. Takže ja to trošku prištelujem, hej? Ja to mierne i hneď prištelujem. Tak sa nám to už nabíja, no len ja nemôžem všetko. No. A tak máme to hotové. Takže teraz začneme, vlastne ďalšiu vec budeme pokračovať s týmito riaditkami. Čiže tuto máme takú elegantnú, taký patent elegantný. Zase to zle ukazuje. Takto. Jednou rukou, lebo musím si aj riaditko dať do takého, aby sa mi to dalo zmontovať. Sú to ináč robustné matice. Ja som sa bal toho, že to nebude dobre držať, ale to je proste ako keby to bol monolitický materiál. Fakt sú to všetko kusy hliníkové, statočné. Toto si musím dať takto. A veľká výhoda je teda, že sa toto dá takým spôsobom urobiť, akým sa to dá urobiť. Takže to je ďalšia vec. Zatiaľ som veľce spokojný s tú mašinu. Proste to je mašina. Akurát, že nechcem si to hneď odvalať kvôli recenzii, takže hľadám polohu, ako to úplne. No a tuto teraz máme, tuto teraz máme všetko v takom basic alebo v takom default basic stave a my vlastne musíme urobiť nejaké operácie s tým. Ja rozmýšľam, že jak to má byť. Toto takto. Dobre, nemusím to prevracať. Takže ináč si pozrieme aj, no zafokusuj, túto pružinku, proste to je, To sú veľmi kvalitné, prevedenia, naozaj s dôrazom na detail. Má to proste všetko maximálnu prepracovanosť. Toto je napevno už dané, tieto gripy. Tieto gripy sú také akože fakt dizajnovo zaujímavé. No. A tuto máme teda predpripravené skrutky a vlastne máme si to, počkaj. No to snad nie je takto. No dobre, to potom budem nad tým rozmýšľať. Najprv jednu stranu budeme urobiť a potom druhú stranu. Čiže máme si to, akože všetko sa to takto má nejak pripraviť. Ja si to potom ešte samozrejme nabindrujem, hej. Toto je ten, on ináč vlastne môžem, toto je ten plyn. Toto je ten základný displej a toto je vlastne pomocný displej, v podstate voltmeter na baterku, hej. Plus spínacia skrinka je v tom, no. To môže byť nejak takto, povedzme. Tento displej nejak takto. Povedzme, hej. No všimnime si aj tu, prosím pekne, že 4 nerezové proste šroby z A2 materiálu, hej. Takže to je fakt, ako tuto je tiež nerezový šrob materiál. Malo by sme akorát aj tu, no. Ale proste jednoducho, tak je tu samozrejme nejaký odreninček sem tam, hej, ale tak zase, čo chceme, bola kedy to vôbec ani nevedelo prísť nejako zložené. No, poďme si toto ešte dať dolu. Tento, no zase zle ukazujem, zase mi to inde točí.
No toto ma totálne vynaštra, táto kamera. OK. No. Toto trošku musíme očistiť, lebo to nie som s tým označený, že to takto je zašpinené, ale liehu máme dosť. No, toto v podstate, toto teleso, táto trubka, hej, to je čo, to neviem čo je, ale tuto máme taký zámoček, ktorým sa dá potom vysúvať, no. Takže ono, toto je tiež celkom kvalitne, no, celkom dynamicky to ide úplne, ako keby to bolo akože zrobené, no dobre, ja som tým dizajnom totálne spokojný. Akože žiadny, že šmejd alebo čo si takého, to nie. To vážený na to, zabudnite to, žiadny šmejd není. OK. Aha. Dobre. No ale mne sa to jednou rukou zle robí. Takže ja som to zhruba vysvetlil a teraz musím vypnúť zase proste, musím vypnúť telefón a musím to všetko zafixovať. Musím to všetko zafixovať a potom zase zapnem telefón. No ešte toto sa pozrieme na toto. Takže tuto vidíme taký bolt systém na takej pružinke. Takže tá sedačka, to je masív, proste to je kus masívu. To jednou rukou asi nedám. Dám. No, tak zase ste nič nevideli. Takže takto ešte raz to zopakujeme, takže aby ste to aj videli. Takže sa to takto zmačkne, tuto sa to dá. Ono to krásne zaskočí a potom sa to zaistí. Hej, čiže tuto sa to zaistí týmto. Týmto sa nám to zaistí, aby sa nám to vlastne nedržalo iba na tom bode. Takže teraz tá sedačka už drží, no a teda akože to je mechanizmus, ktorého som sa opäť akože bál. Aha. Tuto, a takto to musím, aby to bolo v jednom videu. Takže toto je proste takto, sa dá vysúvať. A tuto je ešte taký tlmič. Hej, tuto vidíme, tu je taký tlmič. Obnažiť ešte tu tlmiací patrón, takže to sa dá stlmiť a toto neviem čo je, toto taký klombuch, neviem čo je, to musím ešte preskúmať. To musíme všetko dôsledne preskúmať. Teraz idem montovať túto nádhernú sedačku. Aspoň aby trošku som mal nejakého videa z toho assemblingu. Tak som sa to takto, skúsim to takto teda dať tú kameru. No, no a ešte otázka je, že asi budem si tú maticu vybrať úplne. Montovanie sedačiek nemám moc veľký experience, takže to aj tak vyzerá to video. No ale tak čo už, nejak to zmontujem. Proti sebe.
dvojhlavná matica, takže nám sa to nepretočí. Jedna strana voči druhej sa nikdy nemôže pretočiť. U tej sedačky teraz akurát ešte je vec taká, že ja presne neviem, že koľko má byť ona vysunutá. Takže to je takto napasovať, aby sa to lepšie robilo. Takto možno až takto má byť vysunutá, povedzme. Neviem, či to takto ide tak na pílu. Celkom super. Teraz neviem, či sa tam dá náklon. Tam takto ostalo naklonené. Teraz to už ide tá páčka, už to ide ono jednoduchšie, ale skúsime s tým náklonom niečo ešte urobiť možno. Chceme nakloniť, uvidíme. Ťažko mi to povedať teraz, ako či to medzi tým dielikom alebo tamtým dielikom má byť. Niekedy je to lepšie tak. To pruženie je veľmi mäkké, je veľmi pohodlná tá sedačka. No, celkom to vyzerá dobre. No, to si pripadáme aj na nejakom čopri. Akože pruží to fantasticky, lebo len tiež sedadlové pruženie na bicykli. Merida 8500, ale jednoducho to mi nikdy nezapružilo. Hej. Ani mne by som musel skočiť, ani tak mi to nezapružilo. Toto je veľmi, veľmi fortilná, veľmi pohodlná, kvalitná, mäkká sedačka. Takže dávam 100 bodov ze 100. Toto, či by som ešte nemal o jednu otáčku. No dobre, to by mňa už malo udržať. Ja nejaké extrémne váhy nemám. Takže to nám stále dobíja. Ja len skontrolujem, či je to tu dobre dotiahnuté tam. No a v podstate sedačka sa takto akoby sklápa, hej, potom sa, čo, toto sa sklopí, hej. No a potom sa zase takto tam dá tá sedačka, je to super. Tento pruženie je na moju váhu ideálne nastavené. Dobre, takže ja teraz idem trošku možno aj zapnúť, skúšam.
kľúčikom, s tým, že neviem, či laptop môže byť pripojený, takže ja ho odpájam. To sa potom dobije. No aj tak potrebujem aspoň vedieť, že aký je stav batérií. Takže máme to už teda celkom zmontované. Výhoda je, že už môžeme aj sedačku použiť, takže si môžeme sadnúť pekne k tomu. No tuto tieto na ochranné nálepky to si zatiaľ necháme. Čiže celé sa to zapína tým, že sa tam dá kľúčik. A vlastne sa to takto zapne. Tým pádom tuto máme nejaké napätie na prázdno alebo čosi takého. A už by nám malo fungovať aj svetlo a trúba. Takže skúsim. Tak nefunguje. Trúba, skúsim počkať klikačky. Nefunguje, svetla nejdu a pozor, trúba. Ani trúba, takže musíme zapnúť celkový tento displej. Sa robí pridržaním tohto tlačidla. Fantastický dizajn toho displeja, veľce prehľadný. Baterku ukazuje, že je plná, no ale i napriek tomu ju ešte dobíja. Teraz neviem, či tým modem sa prepínajú tie gír. Nechcem tu s tým špekulovať, lebo som vo vnútri. No ale skúsime to svetlo, ma zaujíma. Fúha, tak to svetlo, to je čosi nádherné. To ja ani na aute snad nemám také svetlo. No, poďme to trošku takto, že aby sme to videli. Je to proste, to je svetlo. To je svetlo, to je iluminátor. No si predstavte. Takže toto má normálne akože také základné svietenie k automobilu. Celkom teda vzadu je to svetlo silné a plus ešte k tomu má brzdové svetlo, čo je akože ultra silné. No nevýhoda je, že je to rovnakej farby, no ale zase čo by sme chceli, že áno. Hej? No a tuto, a tuto nám to bliká, to brzdové svetlo, to je asi to isté, čo smerovka. Alebo smerovka je vpredu potom, no. Tuto nám to bliká, že keď brzdíme, takže celé je to také rozsvietené, jak vianočný stromček. Ten dizajn je veľmi coolový. A teraz ešte si urobíme, že kde máme smerovky, takže. Fíha, no tak toto je úplne akože mimozemšťania nás navštívili. Kde to vydáva ten zvuk do paróna? Ani vôbec neviem, skadiaľ to vydáva zvuk, ale jednoducho je to pekný dizajn. Červené je červené, to je už ako takéto havaríne, že pozor, už totálne vystražené, hej. Čiže aj tá farebnosť je podľa noriem STN a ČSN a iných noriem. No a teraz tuto na druhej strane to máme to isté. Takže to úplne fantastická vec. No a teraz pozor, na konci celého toho vyskúšame trúbu. Takže dúfam, že to moc nezahúka. No fantastická vec, je to proste to trúby jak hovado. To proste jednoducho, keď sa teraz pozrieme na ten celkový zmontovaný dizajn, na tie proste detaily, hej. Tuto vidíme to odrazové svetlo, hej, tuto, a prečo mi to zase nezaostruješ? Aha, no, proste toto prevedenie kvalitné, hej. Je tu proste sedadlo, vonku prší, takže to nemá možnosť vyskúšať. Tuto s tým nebudem experimentovať, normálne som sa až zlakol toho sedadla, jak sa to pekne proste zabára a pruží, tak som sa zlakol, že či mi tá tyčka nepadá dozadu. Trošku odporúčam veškeré šroby, hlavne do týchto hliníkových profilov, ktoré sú, tak si ich vytiahnite, ja som tak urobil, a dajte tam trochu vazelíny. Lebo stalo sa mi to, že na tejto ľavej brzdovej páčke sa mi skoro zakusol ten šrob, ano? Čiže oni sú dosť suché, hej? No nie že dosť, oni sú úplne suché v podstate, hej. Takže odporúčam proste zobrať vazelínu alebo indulónu, kto nemá vazelínu, to je úplne jedno, hej. A veškeré tie veci proste popremazávať, že áno.
S tým tomu neublížite a ja ešte poslednú vec, čo musím urobiť, je vlastne toto trošku. Ops. Aha. No tak toto je už úplne že brutálne, takto vysoko, hej. No a ja musím ešte toto naštelovať, ale to už si naštelujeme. Vrajím, ten dizajn je úplne, že zase to filmujem inde a vyprávam o inom, hej. Ten dizajn je úplne fenomenálny, proste tie materiály, to prevedenie materiálu je vysoko kvalitné. A ja nemám nejakú výtku k tomu. Proste jednoducho je to všetko zosenzorované až na parádu veci. No a tuto potom ako si... Aha, to zase inde filmujem. Ináč ten displej, ten je fantasticky čitateľný, hej, to je ako obrázok. Ono to vidíte aj na tom videu. Hej, tuto sa prepínajú tie gíre, len ja sa musím dať pozor na pačku, lebo teraz som už v ostrom režime. Tak aby som sa neodpálil smerom do kuchyne, to by bola krátka trasa. Kaskadéra, no to pokúša. No, aha, ešte som o tej páčke chcel niečo, na čo som prišiel, priatelia. Takže ja som skúmal, ja to vypnem pre istotu, hej, ja to vypnem, lebo môže sa to zle skončiť. Dokonca môže mať, že autohaváriu, že sa sám seba nabúram, keďže som teraz spredu toho vozítka. Takže táto páčka, dúfam, že je to isté, keď som to vypol, hej, táto páčka. Ja zase nič nie vidieť na tej kamere. Vidíte? Má tu taký magnetický element, hej. Čiže ona vlastne nemá žiadne mechanické časti, ale vnútri, v tomto niekde je umiestnená halová sonda. A tá halová sonda vám sníma natočenie tohto magnetického obvodu, áno? Priatelia, podívajte sa, čo som objavil. Tak toto ešte neobjavil žiadny YouTuber. Tak tu je normálne USB rozhranie. Normálne USB rozhranie, hej, ktorým pravdepodobne sa dá konfigurovať nejakým spôsobom, sa dá konfigurovať celý tento prístroj. Tak si predstavte, že ten prístroj má aj USB rozhranie. Hej. No ale my ho nebudeme potrebovať, lebo my samozrejme nemienime porušovať nejaké naše regionálne predpisy. Toto sa mi zase nepáči, že sa to zase vytočilo, takže asi to ešte trošku rozmontujem, demontujem, primontujem a zmontujem. A potom možno to dám na nejakú akoby cihlu, hej, sa volá, že dřívo, ale no uvidím. A vyskúšame to aj tak na prázdno, hej. Ale ináč ako dizajnovo je to proste mašina. Ja to ešte musím samozrejme všetko toto zbindrovať, nabindrovať, pobindrovať, hej. Lebo to takto nemôže byť halabala. Alebo sa pôjdem pozrieť do workshopu dolu, že čo mám na to, jaké vecičky by som na to mohol osadiť. No, čo sa týka takého celkového dojmu, tak môžem povedať, že je to veľmi za tú cenu, je to veľmi kvalitný kúsok. Ja teda som nikdy nemal. Ešte môžeme vyskúšať takto na prázdno, že to odpruženie, len to sa mne bude ťažko, lebo na to sa potrebujem. Prúži to trošku, vy to nevidíte. Trošku to prúži, nie moc, lebo ja nemám nejakú veľkú váhu. Zase to ani moc nemôže prúžiť, ale toľko, čo potrebujem prúži, ale však ja v podstate nepotrebujem, aby to prúžilo, ale hlavne, aby to jazdilo, že áno. No. Takže dobre. Takže s týmto sa lúčim, s touto prvotnou recenziou. Ja sa nemôžem vynadívať na tú dokonalosť, na tú prepracovanosť tých materiálov. Hej, proste použité diely sú zodpovedajúce vysokému štandardu. Čo tu máme napísané? Je to open, alebo čo to je tam? No zase to zle filmuje. Tu máme niečo napísané, ale nevidíme čo, tak nevadí. Už asi tá kamera je unavená. No, všimnime, že všetko je vysoko vyleštené, tie materiály sa proste blízkajú. Je to proste, tuto ako máme také nedostatky, že tuto sa nám to jaksi trošku nepodarilo im došrubovať. A tuto je to došrubované a tuto to nie je došrubované. Tak to si možno aj opravím, toto tu, hej. To sú také detaily toho
toho čínskeho montážneho pásu. No to sa občas stáva. U nás, keď si kúpite auto od nás, tak to máte v ďaleko nekvalitnejšom prevedení. Hej, lebo u nás akože, to je proste u nás, je to u nás. No. Takže tak. A hlavne sa mi to vejde, to už vidím teraz, hej, podľa rozmerov, sa mi to vejde do auta. A to je pre mňa to najdôležitejšie, lebo prečo som túto mašinu proste pekelnú kupoval, tak je to z toho dôvodu, že v budúcnosti si to chcem brávať na dovolenky. No to je fantastická vec, to vám poviem, lebo akože tento rok som bol v Montenegru na dovolenke a ubytovanie som zohnal na jakomsi vršku 500 metrov nad morom, alebo neviem koľko to bolo, no bolo to akože stupak taký, že prvé 3 dni som to rozdychával, aby som si tam vodu vyniesol, lebo a to, čo som vody vyniesol, tak som tam skoro aj vypil hneď. Takže to bolo celkom akože taký zápas. No a takáto mašina sa vám tam zíde, lebo jak šváby. A toto je fantastická vec. Len čo si ešte na to potrebujem kúpiť, tak alarmový zámok. Lebo tam samozrejme, že niekto aspoň húkať začne pred tým obchodiakom, ale myslím si, že aj keď do obchodiaku to v zloženom stave zoberiem a tam si to niekde položím, tak nebudú mať problém. Hej. Ale problém je proste tam zaparkovať pred obchodiakom. Tam sa vlastne parkuje kade tade na cestách a jednoducho, pokiaľ nechcete prísť s autom totálne, že ako šrotovým, hej, že už má len šrotovú hodnotu, že vám ho poulavujú, porozbijajú a všetko poškriabú na tom aute, tak jednoducho autom tam v zásade nejazdím. No kdežto týmto malinkým čudom sa tam kľudne a veľmi hebite budem vedieť pohybovať. A to je hlavný cieľ proste tejto mašiny, lebo pôvodne som chcel kúpiť elektrobicykel, no ale elektrobicykel ako i normálny bicykel na aute len tak ľahko nepreveziem, tam by som si zase musel kupovať nejakú, ja neviem, buď to strešný nosič, to má zase veľký odpor, na zadný nosič zase potrebujete ešpezetku, ja neviem, či aj STKčku pomaly už nepotrebujete, takže jedno za 5, druhé za 6. Hej, a sú to všetko, ten strešný nosič není drahý, ale ten zadný nosič to je celkom drahá záležitosť. A, no a toto vlastne schovám do auta.